Obrovská gratulace, předpokládám, že teď jsou asi jen ty nejlepší pocity. Tak je to něco neopísatelné, hovorím. Slyšeli jsme se tu neskutečně dobrá partia s chalanmi, jsme se našli. Prostě už té příprave se nám darilo, teraz jsme to iba potvrdili a fakt jsem šťastný, že prostě toto je také zadozučinenie za celou sezónu, prostě je to pre rodičov, čo sa nám venovali od 6 rokov a chcem to venovať hlavne im. Čím to, že vlastne teď slavíte bronz, před turnajem ste sa mieli hlavne nebojovať o záchranu, dostať sa do štvrťfinále a teď? Hovorím, keď sa spraví dobrá partia, keď proste je ten líder a tak sa podľa mňa dajú dokázať zázraky, proste veľa vecí. Vo veľa v zápasoch mali návrh súperi, ale tým, že sme bojovali, veľa striel sme zblokovali, hádzali sme sa tam, tak sme pomáhali a hlavne brankár bol veľmi dôležitá rola. Jak si videl konkrétne to dnešní utkání o tretí místo? Švédsko nebolo žiadnym snadným súperem? Tak možno ich prekvapilo trošku, nás možno podcenili, my sme dali 2 góly. Potom sme zase my trošku prestali hrať, oni dorovnali a potom to bolo také 50-50, našťastie spravili hlúpy faul, my sme využili presilovku a udržali sme to a to je to.